Ahojte bubnorúbači, rád by som sa s vami podielil o jedno cvičenie, ktoré s mojimi študentami používame na boostnutie sily a flexibility zápestia a zároveň na hlasitostné vyrovnanie pravej a ľavej ruky. Na túto rukoterapiu budeme potrebovať pät a ťažké paličky. My tu používame buď tieto Wikfirty, alebo tieto promárky. Samotné cvičenie je jednoduché. V pravej ruke hráme 16-nové údery na hlas na 4 doby, pričom počas 3. a 4. doby pridávame potichu ľavú ruku pomedzi údery pravej, tak aby nám tvorila 2,3. Začíname v pomalom tempe a postupne ho zrýchlujeme. To isté cvičenie hráme aj od ľavej ruky. Používaš ťažké paličky, tak to nepreháňaj a cvičenie si nastav na maximálne minútku pre každú ruku. Toto cvičenie môžeš kľudne používať ako rozcvičku vo svojej rutine, ale pozor, tempo musí byť na začiatok pomalé. Verím, že ti pomôže pri uvoľňovaní tvojich zápestí a že pozitívny efekt pocítiš už po niekoľkých dňoch. Pre viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.